Východoslovenské múzeum v Košiciach vydáva už štvrté pokračovanie mimoriadne obľúbenej série publikácií Obrázky z prvorepublikových Košíc. Tentokrát zamerané na košické školstvo a ústavy sociálnej starostlivosti pre deti a mládež. Po spoločenskom a politickom živote, po kultúre, umení, po športe a turistike prichádza na rad školstvo a ja som veľmi rád, že práve mesiac marec, ako mesiac knihy, sa stretáva práve s pomyselným krstom tejto publikácie. Tak vlastne táto kniha, tak ako tie predchádzajúce, sú určené vlastne záujemcom alebo nadšencom o košickú históriu nielen medzivojnového obdobia, lebo stále tie publikácie robíme aj s takým tým menším presahom. No a zároveň je určená aj pre tie najvýznamnejšie alebo tie najstaršie košické školy, ktoré majú už dlhoročnú tradíciu. Čitatelia sa dozvedia podrobné a zaujímavé informácie o školskom systéme medzivojnovej Československej republiky, učebniciach, internátoch a mimoškolských aktivitách škôl. To nemôžem povedať, čo všetko ukrýva kniha, lebo potom sa nebude čítať, ale ukrýva dobové zábery z košických škôl z medzivojnového obdobia a také základné fakty, tak rámcovo informuje vlastne o každej z tých škôl. Celkovo sme publikácii použili viac ako 100 záberov, teda nie len záberov, ale všeobecne nazvime to obrázkov. S tým, že niektoré školy síce nie sú obsiahnuté obrazovo, ale minimálne ich spomíname textovo. Mnohé významné školy spomenuté v knihe pretrvali dodnes vo svojich pôvodných historických budovách alebo ako nástupnícke školy presťahované do iných budov. Tak ako aj túto štvrtú publikáciu, aj všetky ostatné, teda prvú, druhú a tretiu, môže návštevník získať vo všetkých lektorniach Východoslovenského múzea, či už tuto v historickej účelovej budove, alebo v budove divízie, či na Hrnčiarskej, kde máme expozíciu Rodošta a Mikulšovej väznice. Je jedno, v akej budove sa škola nachádza, aké má pomôcky, alebo či učebnice sú momentálne, alebo nie sú, ale ak je tam zapálený a kvalitný učiteľ, tak ten je ten, ktorý dokáže tú spoločnosť prostredníctvom vzdelávania svojich žiakov posunúť ďalej. A toto vidno v tej publikácii a toto je poslanie učiteľa aj dnes. Roman Martinský, Telke.